dáma 3. Koška, hostý, vylúčenec. Výšku sme ešte dneska nevideli, takže stručne 14-ročná dievčina navštevuje 9. ročník. Po ňom sa venuje už 5 rokov. Súťažila už aj závodne tohto roku. Má rada vychádzky s koníkom von. Bola si na 5 pretekoch, ale už sa môže pochváliť aj druhým miestom v takejto podobnej súťaži, ako vidíme dnes. Dáma je Komila, 9-ročná maďarského teplokrvníka. Jej majiteľom je Katka Balážová. Podkoniarku robila, začínala Katke Balážovej a Katke Ivanovej. Teraz šoutrenérkou je Ľudka Kosková a podkoniarky momentálne nemá. Posledný zatiaľ čistá?